Hey guys, som od Fox a vítam vás pri novom videu. Toto video bude že po slovensku, lebo som sa rozhodol, že chcem proste po slovensky. Rozhodol som sa vám zdokumentovať našu cestu s kamarátkou, s ktorou idem na Tenerife a myslím si, že to bude veľmi zaujímavé, lebo we are crazy. Chcel by som sa ospravedlniť vopred, actually nie. Chcel by som vopred upozorniť na vulgarizmy a vulgárne vyjadrovanie a na moju vulgárnu osobu, pretože som živšia osoba, mám trošku pestrejšiu slovnú zásobu, hej, let's be real, let's be clear, každý si zapičuje a úprimne fakt nebudem vypípavať každú nadávku, ktorú som v tom videu povedal, lebo to video by bolo o hovne. Takže chcem iba upozorniť, ak s tým niekto má problém, tak to nepozerajte a úprimne mi to je úplne jedno. Akože len to tu robím kvôli nejakej etike, aby sa niekto nepohoršil nad tým, že celé video je o nadávkach. It's not about nadávky, je to o tom, čo sme tam prežili, je to o tej zábave tam, proste si myslím, že to video je celkovo vtipne spravené. To video som točil pre zábavu, netočil som to tým štýlom, že to bude teraz úplne, že wow, nejaké pracované video, proste úplne, že o môj bože, že padnete na hubu, no. Je to iba zo strých proste vecí, ktoré som natáčal a ktoré sa nám stali. Takže ak niekto má problém s nadávkami, tak I'm so sorry, ale budú tam. A ak to niekomu nevyhovuje, tak nech to nepozerá a nech ide do piče. Úplne proste do piče nestíham, lebo o 8:30 vyrážame. I'm not ready yet. No takže my už sa nachádzame na letisku. Sme plne vybavení, odbavení. Stresujem. Milujem svoje zmýšľanie. Ja si operem mikinu, ktorú potom jebnem na zem. Na letisku. Pri koši do piče. I'm done. Airport Queen. Kúpili sme si, že sandwich do piči. Looks terrible, ale tak... To je fakt hnusné. Fuj. Fuj, to je fakt odporné. Tak sa hlásime možno z letadla, keď tam nastúpime. Bye! OMG. Už ideme k lietadlu. Neviem, či ho uvidíte, I'm gonna try. Because... Fuj. Ľudé, je mi na piču. Už sme vystúpili, už sme doleteli. Ideme si nájsť kufre, lebo nevieme, že kde sú. Nevieme vlastne nič, nevieme, že jak... No, hej. Nevieme našu destináciu, názov našej destinácie, nič. We don't know anything at all. Still waiting for my kufor to come and save me. Strašne sa bojím, ľudia, že je rozjebaný. Kufšičky nám prišli, v poradočku přijeli. Ideme nájsť transfer. But where should we go, babe? Ja úplne nepoznám letiska, takže som v píči. Ok, my sme momentálne došli na izbu and it's a disaster, ok? Ten fakt, že tu chodia pojebané sliepky. Jebnuté slepičky. Takýto výhľad proste nemá nikto, hej, to je úplne akože najlepšie. Do piči, ja dúfam, že tam sa aspoň horí nejaké peklo, lebo sa zabijam. Now the room tour. I mean, akože, nie je to, že
zlé. It's not that bad. But it could be worse. A mohlo to byť aj lepšie úprimne. Chápete, že to je proste... To nejde otvoriť. Proste na čo to je, keď to nejde otvoriť. I mean, what the fuck. Toto je chodbička. Tu máme takto kúpeľničku. Co vám tu ukážem, že... Áno, fajčím už na izbe, mám piči. Whatever. O môj bože. Tak mohlo to byť reálne, že špinavá, zachcená, stará, splesnivelá díra a je to legitly iba díra. Sme na drinčiku. Tu je, že popelník do piče proste. Tell me where is this popelník do prdele. Čo to je, Mara? A vyzerá to tu asi nejak, že... Neviem. It's fine. Ja si zaplatím all inclusive, aby tu počúval do piče Baby Shark o kedy? O 8:30? Od 9:30? O 9:45. Rozhodli sme sa preskúmavať terén o 10:00 večer, lebo nemáme čo robiť a že ideme sa prejsť k moříku, jo, jakoby. Ideme checknout v Ocean, vole. Takže, hej no. Skoro sme zomreli in elevator. Mukbang z španielského Burger Kingu, na ktorý sme čekali koľko, tak 3/4 hodiny do piči. Tu idete niekam večer sa prejsť, opýtate sa proste na benzínke, že... Ukážte ráno tu zajebali. Opýtate sa do piče na benzínke, že... Where's the nearest beach? Na ktorej by sme sa mohli prejsť. A týpek ti doslova odpoví, že... Sorry, no English. Jaké sorry, no English, vole, keď asi nevíš po anglicky, tak mi ani neodpovídaj sorry, no English do piči. Tak sme mu to tam dávali cez prekladač, doslovne. Cez prekladač a on to pochopil tak, že hľadáme reštiku. Ty si mrtko. Mrtko, trtko, drbko, vole. Dobré ránko, máme prvý deň, že prvé ráno tnak. Nestíhame na nejakú schúzi, ktorou máme s naším do piče delegátom. Už asi tak 10 minút možno nestíhame. A absolútne nestíhame možno, že raňajky. Oh fuck. Lebo raňajky sú, že do 10:30. A je 9... Neviem. Dačo? 9:40. Takže sme v piči, doslovne. A do písmene. Na týchto schodoch sa raz zajebem. Když som v piči. Ale it looks good here. Stihli sme raňajky aspoň. Dobrú chuť. Sme momentálne na obedníku. A potom sa pôjdeme asi kúpať k moru, takže vám to tu celé zdokumentujem. Do oceánu ideme sa utopiť. Taste test tohto želé. Čo ti jebe? To je aké dobré. Now. Táto nejaká orieškovo, neviem čo to je. Tastníme to. Je to puding, for real. To není špatné. To je for real asi puding. Je extrémne sladké. Kámo, už dajem. Je to na piču. Ježišmaria. Potom tu mám toto. Karamelové asi, I don't know. Kámo, to je kávové. Ja neznášam kávu. Ideme k moru. Dáme pláž a miesto toho sme našli miesto ako z White Lotus. Funny enough. Finally the ocean. Proste
Oceánsky life. I love it here. Milujem Tenerife. Milujem. Takto to tu vyzerá. Není to až také na piču, ale tak I expected it to look better. Ale tak who cares? Je to more, je proste jebať. Doslovne tu teraz zlozíme po kameňoch do piče. What is wrong with me? Guys, seriously. Ale stojí to za to. I mean the fuck. Už sme na pláži. Au. Tak toto tu vyzerá úplne na piču, ale v pohode. Smrdí to tu je kokot, ale dobre to je. Už ideme že z mora doslovne. A jediné čo sme, tak sme obúchaní, ojebaní, dorezaní, domrdaní. Takže výlet k moru za veľkú piču. Neviem, hlasíme sa vám z izby, ale toto škoda, že niekto natočil. A ja bych to položil do toho vlogu, lebo to bylo extrém. A do pičky, ja milujem tento výlet celý, jak je. Naše fitíky. Fitík. Lidičky, jsem najebaný v taxíku. Day 3. Ideme na obedíček, lebo sme prespali na nejaký bed. Yeah, that's relatable because of last night. Nisht. Let's just say I went crazy, like crazy, cuckoo crazy. And it was bad and good at the same time, but still it was like really bad. Sme na obede. Áno, máme 2 vody každý, lebo sme prijebaní. A dneska to tu proste žije jedlom, lebo som rozjebaný jak sračka a potrebujem žrať. Ideme momentálne na večeři. Konečne mali, že krevety a morské plódiky. A mám nálož zeleninu, lebo mi je na piču. Ľudia, ja som sa tak prežral, jak také prasa pojebané. Fakt som si doblúvam sa. Som svinia. Hotelová kukurícka. Delfín. A čo to je drevený banán? Fucking banana. Deň číslo 4 a konečne sa kurva niečo deje. Ideme na raňajky, pôjdeme potom na pláž, na ktorú cestu trvá že hodinu a 23 minút, so yeah. A večer ideme do takého jedného vodného parku, kde je aj DJ v bazéne, takže proste dokumentujem všetko, to tu bude, máte sa na čo tešiť. Lidičky, sme zpátky z vodného parku. Chcel som to položiť do toho vlogu, že budem natáčať všetky akoby tobogánečky a na co ideme. Reálne sa mi po 2 atrakciách vybol telefón do piče, takže máme nejaké zábery, lebo potom sa vybol telefón aj moja kamoška. Ale tí zábery sú také, že no... Buď tam vidieť akože fakt, že holú piču, alebo tam proste je iba čuť vreskoty a krikoty. Ale akoby nie sa by chcel použiť, so... Ja iba to som chcel, že proste... Nebude tam toho moc z tohoto dnešného dňa, lebo mobile sú hajzly. OK, ideme na pláž! Dorazili sme na miestečko, vlastne ešte ne, lebo to miesto je tam, musíme ísť presne tam, sa musíme dostať. Hlásim sa vám z pláže. A je to tu strašne pekné, ľudia, úplne tu tie popiči, takže... O môj bože. No nám už prišlo jedlo. This is the food.
špápáme v krásnom horskom prostředí. Jedeme do parku a jsem spálený jako spíče. Ale to je extra. To je... Dorazili jsme na městečko a čakáme na otvorenie tejto brány. We finally arrived into the park. A je to dosť cool, jakoby proste. Ok, reálne piču tu všetkému rozumíme, vole. Nevíme nic nájsť, takže výlet... Nic. Nic. A oni nám tež, lebo očividne tu nikto neví po anglicky, so... Sme pri bazénoch do pičky. To, že tu nerozumieme ničomu, je fakt. To, že som, neviem, spálený ako kokot, to je tiež druhý fakt. Áno, idem sa kúpať psíčka, lebo proste sú červení, sú nechutní, nechcú, aby mňa takto videli. A mám piči, ľudia, tu je niekto oblečený, niekto vyzlečený proste, niekto má osožky, niekto nemá. Co sa tu kurva deje? Kamo, ujebme jedno. Kámo, ne, nemôžeme ísť to na hlavu, ne. Takže ideme dnes do Loro Parku, čo je že park so zvieratami or whatever. Je to nejaká zoo, so... Sme tu. Oh my god, tam sú sloní, oh my god, look. Tam sú sloníci z kríku. Toto je ten slávny Loro Park. Love it. Tu sú proste papagáji z dreva. I love them. Tam ideme, áno, tam hore. Je to tu mokré. Mám sa zajebať? Ľudia... No tu sa zadrbe, no. Šubidubi, akoby. Aha. Bobečci. Ideme v čo, konečne sa hýbe, kurva. I'm going to die. To je jaké cool. Tu sa ide do nejakého podchodu so žralokmi.
Ježiš. Tu sedíme, áno. Ideme na kosatky do piče. Tu bude tá kosatka vyjebaná. Tu je všetko mokré. Doslovne. Takže asi ma ojebe. Ježišmaria. O môj Bože. No takže mokrý nejsme, lebo... To si ty úplne na hovno. Jako ne na hovno na natáčanie, ale na hovno na ošplechanie. Vo vláčiku takomto. Je nám zle. Asi spadneme. Je nám zle, spadneme. Áno. Ja som to again and again zase prehnal proste, lebo neviem. Toto je všetko moje, hej. Jebe mi. Chápete? Je to možno, že to je niekto hot v tomto hoteli. A my sme reálne kvôli ním dvom, jebli moje tričko. Cez krížom, krážom, cez balkón. My máme takto spojené balkóny a ja som to išla takto hádzala, lebo ja mám šikmo takto. A ja som sa naklonila a tam taký typek, že hello a hodila som. Hej, ten typek, čo bol vedľa nás a tí, ktorí chceme, sú pod ním. Takže tam házali to tričko a hodili sme ho tam. Takže teraz ideme akože zaklopať, že akože we drop the shirt. Fele kokot. No my ideme momentálne na pláž a uvidíme, či sa na nejakú plážu vôbec dostaneme, lebo polovička pláži tu je proste zatvorených kvôli hygiene, takže jas. Takéto vlny do piče. Ten sa máme kúpať vole, tie si jebe. Ja, že dám si zmrzku. Do piči, pozrite sa, čo za kopčeky mi on najebal. Si posral, ne? Akože, ako toto mám zjesť? Takto zajebaný. Zo zmrzliny. Som bol naposledy, kámo, tak... Piče, v 8 rokoch do prdele. Čo ti šibe? A tu mám ešte jednu celú do prdele. Great. The last večer tohto pobytu. Nechceme, ale musíme. Tak sme sa nahodili. A má byť živá hudba, so it better be good.
Poďme sa nastaviť. Do piči. Ešte raz. Sme v bublinke. Poď, nechci pod vodu, lebo to je také nutné tady. Ideme domov. Zmeškali sme skoro autobus na letisko kvôli korytnačkám. Áno, kúpili nám ich a vám ne. Španielské letisko. Last time. A hľadáme zónu A do piče. Ktorú píšu furt do piče rovno. No takže, to tu bude, lebo sú vytočení. Proste ideme si, že no cez tú kontrolu pojebanú, co je za nama. A nejaký proste pičus vyholený, pojebaný, španielský kokot. Tam proste takto ukazoval, takto. Ale nic nepovedal, iba to ukazoval. A ona sa opýtala proste, že co, že what? Neodpovedal, ukazoval. A potom iba zakričal, že push! Push it to the front! Ti jebe, ne? O môj bože. Nervy. My už sa nachádzame v lietadle. A za chvíľočku ideme do piči. Super. Nenatočilo sa mi pristátie ani nič, lebo sa mi again and again vybol telefón, takže žiadne pristátie z letiska, ani zoberanie kufrov, ani jazda naspäť domov. Tu není, I'm so sorry. Ďakujem všetkým, ktorí si pozreli toto video do konca, dúfam, že vás video pobavilo a že ste s nami nejak prežili kúsok toho nášho tripu na Tenerife. Ako som už povedal na začiatku, bolo to pre srandu, myslím, že to bolo vidno, nebolo to zostrihané nejak, že perfektne, nebolo to nič, proste bolo to iba čisto náhly zostrih vecí, ktoré sa udiali. Ale myslím si, že aj bez tých vecí je to celkom zaujímavé video, takže ďakujem a ja uvidíme sa pri možno ďalšom vlogu, pri nejakej ďalšej debiline, ktorú natočím, lebo mám tých nápadov tu na viacej, ale momentálne nemám náladu točiť nič, takže hej, je to proste, je to jak to je. Ďakujem veľmi krásne a see ya in the next video.